Mesto Spišská Nová Ves je zapojené do projektu s názvom Spolu pre komunity. A v rámci tohto projektu do dvoch aktivít je to komunitné centrum a terénna sociálna práca. V rámci tohto projektu zamestnávame na Mestskom úrade 5 terénnych sociálnych pracovníkov. Terénna sociálna práca je zameraná na klienta a hlavne prácu s klientom v teréne. Ak je potrebné, samozrejme pracujeme s klientom aj v domácnosti. Čo sa týka klientely, dvere sú otvorené pre všetkých občanov. Cieľovými skupinami terénnej sociálnej práce sú najmä seniori, sociálne slabšie rodiny, ľudia bez domova, ale najmä rómske komunity. Marginalizovaní občania, ktorých sa snažíme zaradiť do pracovného procesu, a to hlavne tým, že im pomáhame vyhľadávať prácu na pracovných portáloch a v prípade, ak sa nájde nejaká vhodná pozícia pre tohoto občana, kontaktujeme ho, samozrejme komunikujeme s ním. Tiež sa nájdú klienti, ktorí už prídu s hotovou ponukou na tú ktorú pozíciu, čiže v tomto prípade im vieme ponúknuť asistenciu pri písaní žiadostí, životopisov, ktoré sú potrebné pre zamestnávateľa. Takisto ich vieme sprevádzať k tomu zamestnávateľovi alebo komunikovať v ich zastúpení. Približne 50% žiadostí, ktoré sa od nás odosielajú, majú úspech, aj keď vyslovene nie je to hneď na začiatku na nejakú pracovnú zmluvu, ale aj nejaká sezónna práca, brigáda je takisto úspechom, čo otvára tomu klientovi dvere do budúcna, do zamestnania. Čo sa týka marginalizovaných rómskych komunít, túto prácu zameriavame najmä na prácu s jednotlivcom priamo v jeho sociálnom prostredí a pracujeme aj s jeho rodinou a blízkymi osobami. Svoju činnosť zameriavame aj na oblasti smerujúce k rozvoju lokality. Tieto lokality máme v Spišskej Novej Vsi 3. Je to Hájik, Podskala a Vilčurňa. V súčasnosti firma MEPOS SNV zamestnáva 98 ľudí, z toho je 24 osôb z nevýhodnených z dôvodu zdravotného postihnutia a 20 ľudí značne znevýhodnených osôb, to znamená dlhodobo nezamestnateľných na trhu práce. Taktiež firma pristúpi v najbližšom období k náboru nových ľudí, kde ich využijeme na sezónne práce. Uprednostňujeme hlavne ľudí s vodickým preukazom a ľudí značne znevýhodnených na trhu práce. Za značne znevýhodnenú osobu sa pokladá osoba, ktorá má vek do 26 rokov alebo nad 50, viac ako rok nemôže mať stály príjem, alebo je tam potom nízke vzdelanie, napríklad základné vzdelanie. Títo ľudia sú veľmi ťažko uplatniteľní na trhu práce a preto naša firma im dáva možnosť. Našou nejakou úlohou je vychovávať týchto ľudí a zapájať ich do pracovného procesu s tým, že za 2 roky ich naučiť pracovným, hygienickým a celkovo vlastne navykom pre uplatnenie na trhu práce. Mesto Spišská Nová Ves sa zapojilo do projektu miestnej občianskej preventívnej služby prostredníctvom Európskeho sociálneho fondu v mesiaci marec 2024. Projekt bol prispôsobený na prijatie 12 členov, ktorí majú pochádzať z marginalizovaných rómskych skupín, čo sme samozrejme aj splnili. Boli prijatí 12 členovia, ktorí boli vyberaní na základe výberového konania. Jedná sa o osoby z rómskych osad Vilčurňa, Hájik, Podskala a taktiež aj z centra mesta Spišská Nová Ves. Máme tu osoby, ktoré tu majú trvalý pobyt, ktorí poznajú túto lokalitu. Veľmi dôležité je tam, aby títo členovia mali dobrú miestnu a osobnú znalosť, ktorá nám pomáha pri riešení ich pracovných náplní. Hlavnou pracovnou náplňou členov miestnej občianskej preventívnej služby je dohľad nad verejným poriadkom formou peších riadkových služieb, dohľad nad dodržiavaním čistoty, hlavne v rómskych lokalitách, ale tieto osoby sú využívané aj v centre mesta, hlavne v časoch, kedy sa konajú veľké kultúrne, prípadne športové podujatia, ako je napríklad Spišský trh. Boli po prijatí títo Rómovia preškolení, mali školenie, ktoré bolo zamerané na cestnú dopravu, takisto majú školenie v rámci ochrany životného prostredia. Samozrejme sú priebežne ešte preškolovaní aj z ustanovení trestného zákona a hlavne zákona o priestupkoch.
Veľmi nám to pomáha, nakoľko miestna osobná znalosť je na dobrej úrovni, riešia nám problémy prioritne, pomáhajú taktiež pri riešení nejakých násilných, samozrejme majetkových deliktov, pokiaľ sú v kompetencii mestskej polície. Okrem činností, ktoré sú hlavne preventívneho charakteru, takisto je dôležitou činnosťou tzv. Edukácia hlavne mladých rómskych detí v smere prispôsobenia sa životným podmienkam, aby vlastne ten chod tej miestnej občianskej služby bol prínosný pre mesto.